Takže toto je 8 kanálový alebo 8 kamerový systém na nahrávanie pohybu aj v interiéri, aj v exteriéri. Ja som si to pripravil takto, aby to bolo priamo na monitore vidno. Jedno mám vyvedené do obývačky a druhú kameru mám vyvedenú von na parkovisko, aby sme to mohli porovnať. Toto je kamera do obývačky vyvedená. Ixi. No ahoj, ty si fešák. Takže toto je obraz v obývačke. A tento obraz je zase von na parkovisko pred náš dom. Aby bolo vidno, že ako aj čo sa týka ostrosti, kvality obrazu. Je to 8 kanálový, s tým, že ja som využil vlastne iba 2 kamery, aby bolo vidno aj čo sa týka vonkajšieho prostredia a aj čo sa týka vnútorného prostredia. Ixi. Ahoj. Dobre. Takže to je čo sa týka týchto vecí. Je to balené týmto spôsobom. Takto sú zabalené. Je 20 metrov kábla, ktoré sú vyvedené takýmito koncovkami do kamery, kde je napájané aj koaxiálny kábel a zo zadnej strane tzv. DVR-ka, ktoré má samozrejme aj ďalkový ovládač, zo zadnej strany toho DVR-ka je možné buď priamo dnuka do telesa dať harddisk, ale ja tuto v tejto strane mám 8 gigový USB kľúč, čo mi v podstate stačí na to, len aby som ako odskúšal a prípadne to takto vyriešil len na ukážku. Tu je vstupy, výstupy. Tuto je možnosť pripojenia sieťového kábla, to znamená, že je možné to používať aj cez internet. Cez Symbian a Android je možné pripájať sa vlastne potom cez statickú IP adresu a je možné kontrolovať online, že čo sa deje. Takže takýmto spôsobom to je riešené. Dá sa to potom napojiť aj na alarm a na ostatné veci. A tuto, ešte keď som povedal, že je to v češtine, môžeme ísť sem. Máme tu tzv. Náhľad a ostatné veci, ale dajme si, že menu. Heslo je 8 osmičiek. A tu máme hľadať info, nastavenie, vypnúť záloha, ale môžeme. Ak už máme nejaký záznam nahratý, momentálne nemáme, takže zbytočne budeme skúšať. Online užívateľia, keby sa niekto chcel dostať von, OK. Záznam, je možné takto dať záznam. Plán manuálne. Uložiť. A výstup na alarm. Stav alarmu dá sa skontrolovať bez harddisku, ale máme v podstate toto riešené. Je možné si to dať podľa toho, že či to chcete podľa stáleho natáčania, detekovať pohyb a tak ďalej. To všetko je možné vyriešiť. A tým je to zatiaľ vyriešené.